Vážení rodičia, milí žiaci, vážené kolegyne, kolegovia, dovoľte mi, aby som sa vám opäť prihovorila ku koncu školského roka. Bol to rok, ktorý bol pre nás všetkých veľmi náročný. Aj keď sme s úsmevom na tvári v septembri začali, predsa školské brány sa postupne zatvárali nielen naša škola, ale aj ostatné školy na Slovensku. Z dôvodu ochorenia COVID-19 zatvárali svoje brány. Naši žiaci druhého stupňa boli doma takmer 5 mesiacov. Žiaci prvého stupňa sa učili s menšími prestávkami. Snažili sme sa, aby sme ich v škole udržali čo najdlhšie. Chcem dnes srdečne poďakovať všetkým rodičom, ktorí nám veľmi pomohli pri zvládaní dištančného vzdelávania. Pomáhali hlavne svojim deťom pri zabezpečení techniky a takisto aj pri dosahovaní čo najlepších vzdelávacích výsledkov. Tento školský rok našu školu navštevovalo 198 žiakov, staralo sa o nich 28 pracovníkov. Snažili sme sa počas dištančného vzdelávania priblížiť sa čo najlepšie každému jednému žiakovi. Žiakov prvého a druhého ročníka sme rozdeľovali na menšie skupiny, aby ich vzdelávacie výsledky boli čo najlepšie. Konečne prišla jar a s ňou aj uvoľnenie opatrení a tak koncom apríla sme sa opäť všetci stretli v škole. Aj keď bol tento rok veľmi ťažký pre nás všetkých, predsa uskutočnili sa mnohé aktivity v škole, niektoré dištančne, niektoré prezenčne. Naši žiaci sa zúčastnili mnohých súťaží, spomeniem aspoň krásne miesto Tomáša Mravca, ktorý v technickej olympiáde v okresnom kole získal pekné tretie miesto. Mali sme veľmi veľa žiakov úspešných v Pythagoriade, Hviezdoslavov Kubinca uskutočnil. Deti z 3. A triedy mali návštevu z Luxu. Takisto sa zapojili do súťaže o histórii hasičstva, odkiaľ dostali aj veľmi pekné odmeny. Boli ešte mnohé iné súťaže, o ktorých, ak sa chcete dozvedieť, všetky sú zverejnené na našom webovom sídle. Chcem sa dnes poďakovať takisto za prácu nielen mojim kolegom, ale takisto aj rade školy na čele s pani predsedničkou Erikou Olbertovou, pretože rada školy pod jej vedením už končí, končilo im funkčné obdobie a nastupuje činnosť novej rady školy. Takisto veľmi pekne ďakujem aj pani Hreusovej, ktorá vedie spoločenstvo rodičov a skutočne títo rodičia boli v každej oblasti škole veľmi nápomocní. Počas tohto školského roka sa na škole uskutočnili aj nejaké opravy. Obnovili sme kuchynku, možno, že ste si už aj pozreli niektoré videá, ako naši žiaci za pomoci svojich pedagogov veľmi radi pečú, či už nejaké koláčiky alebo palacinky a takto obohacujú svoje výchovno-vzdelávacie procesy. Taktiež sme začali opravovať, alebo teda lepšie povedané, pokračujeme v oprave tried a zariadenia tried, kde sa menia skrinky a mení sa tam nábytok. Čo dodať ešte na záver? Snaď už len to, aby sme sa všetci v septembri stretli v zdraví v škole. Chcem srdečne poďakovať pánovi dekanovi za jeho veľkú pomoc škole, za jeho obetavú pomoc, poďakovať všetkým mojim kolegom a takisto vám, rodičia, ešte raz ďakujem. Dúfam, že situácia nám umožní, aby sme sa v septembri všetci stretli. Ešte snad nakoniec poviem, že naša škola pripravila pre deti v lete letnú školu. Už sme sa dozvedeli, že projekt máme schválený a všetci rodičia, ktorí deti do letnej školy prihlásili, dostanú podrobné informácie. Takže s deťmi sa stretneme nielen v septembri, ale s niektorými aj v auguste. Takže ešte raz pekné dovolenky, oddychnite si a tešíme sa na vás na jeseň.